Rádio Slovensko, Slovensku. Príchod na tento svet by mala sprevádzať radosť, no Marika Matej od narodenia bojujú o svoj život. Dvojičky sa narodili v 27. gestačnom týždni, čo bolo pre nás veľké prekvapenie. Bola som síce už hospitalizovaná v nemocnici, ale narodiť sa mali v júli, narodili sa koncom apríla. Ten vývoj nie je takýto predvídateľný, ale tie deti, ktoré sa predčasne narodia, tak nemôžeme rátať s tým, že budú zdravé a budú bez problémov. Čiže obavy boli už len z toho, že asi som vedela, čo nás čaká všetkých. Tie 2 mesiace boli o tom, že sme chodili ich v podstate len kontrolovať, lebo bol COVID. Čiže ja ako mamina som bola prepustená, detičky boli na iske, pretože boli ventilované, na malej plucnej ventilácii obidvaja. Tam sa pridružili nejaké ďalšie diagnózy ešte? To najťažšie je to, že tá nezrelosť u detí je veľmi nepredvídateľná, ako sa bude ďalej vyvíjať mozog, ako bude fungovať srdiečko, ako bude celkový metabolizmus u tých detí fungovať. Neboli nejaké tam veľmi ťažké problémy, ale už sa javilo s tým, že na mozgu boli nejaké nálezy, takže toto zase ukáže čas. Našou základnou diagnózou je detská mozgová obrna. Od toho sa vyvíja celkový zdravotný stav. Kontroly lekárske nám ukazovali, že v podstate budeme zaostávať viac, ako sme si možno mysleli sami. No základom pre nás je rehabilitácia. Rehabilitácia, či už Vojtovou metódou, teraz sme už na nejakých tých iných rehabilitačných metódach, lebo začíname sa učiť stáť, začíname sa učiť chodiť, čože v 3 rokoch, no väčšina detí už beha. V podstate to cvičenie je alfa a omega a od rana do večera. Aj tu sú potrebné rehabilitácie, aby sa ich stav každým dňom iba zlepšoval. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.